Váš nový príbeh začína v Henskovciach. Niekedy hľadáme domov, ktorý je už dokončený. Avšak tie najkrajšie príbehy píšu miesta, ktorým vdýchnete vlastný život a charakter. Pozrite si toto video a uvidíte, ako sa môže tento dom v Henskovciach zmeniť na vašu súkromnú oázu pokoja. Zabudnite na to, čo je teraz. Snívajte o tom, čo môže byť. Premeníte tradičné izby na moderný, svetlý priestor, kde sa bude vaša rodina cítiť skutočne slobodne. Pozemok s rozmermi 15x54 metra vám poskytne dostatok súkromia pre detský smiech, letné posedenia s priateľmi či rannú kávu v absolútnom tichu prírody. Život v Henskovciach? To nie je len adresa, je to životný štýl. Vidíte ten potenciál? Táto nehnuteľnosť je prázdnym plátnom, na ktoré môžete namaľovať svoju budúcnosť. Možno práve vy ste tí, ktorí tomuto domu vrátia iskru a premenia ho na najkrajšie miesto v celom okolí. Predstavte si víkendy, kedy vysadnete na koňa a stratíte sa v kráse okolitej prírody. Zimy strávené na lyžiach a letá pri vode, ktoré máte doslova na dosah ruky. Večery v teple domova, kde sa čas na chvíľu zastaví a vy si môžete vychutnať zaslúžený relax. Zaujala vás táto ponuka? Čo stratíte, ak sa na dom pôjdete pozrieť? Možno len pocit, že ešte stále nemáte svoju vysnívanú chalupu. Volajte teraz. Uvidíme sa na obhliadke.